Dobrý večer, priatelia. Som dedo Slavo alias Slavo Repka a v jeseni minulého roku som prešiel 24 hlavných miest Európskej únie za 31 dní dokopy na 3 etapy a odjazdil som cirka 20 000 kilometrov. To by nebolo nič zaujímavé, ale ja som si na túto svoju cestu vybral čisto elektrické auto MG4 Electric. To je na tomto zaujímavé. Čo som tým chcel dosiahnuť? Chcel som poukázať na výhody Európskej únie, kde v princípe na občiansky preukaz prechádzate zo štátu do štátu a colnice sa vás netýkajú. Ďalej som chcel dokázať, že dnes sa dá elektromobilom prejsť úplne v pohode. Celá Európska únia je úplne jedno, či idete tak, jak som išiel ja sám, alebo pôjdete elektrickým autom so svojou rodinou. A chcel som ešte motivovať dôchodcov alebo ľudí v mojom veku, ktorí hovoria, že dnes už nám už netreba nikde, nám už treba sedieť doma. Nie, netreba nám sedieť doma. Nám treba teraz ešte chodiť a užiť si, pokiaľ sa to ešte dá. Priatelia, chcem vás priebežne informovať o svojich zážitkoch, pocitoch a podobných veciach, ktoré som zažil na tejto ceste, skúsenosti s elektroautom, s nabíjaním, s problémami s nabíjaním a všetky tie veci, čo sa týkajú elektromobilu a cestovania, to vám pomaličky v tých článkoch prinesiem. A pokiaľ chcete to sledovať, choďte na web grandpastry.eu, tam už nejaké články úvodne nájdete, ale budú prichádzať ďalšie, bude to minimálne 35-40 článkov. A na tomto YouTube kanáli, kde teraz toto sledujete, dajte si odber, lebo aj tu budú také krátke videá, nejaké uputavky na to, čo bude. Pokiaľ ma chcete hľadať na sociálnych sieťach, aj tam budú informácie o tom, ale na sociálne siete je vždy len malá ukážka postu, kde prakticky len vypichnem nejakú zaujímavosť z toho dotyčného článku, ale vždy podstata je kliknutím na link a prečítaním si článku. Pokiaľ máte na mňa akékoľvek otázky, pod každým článkom, aj celkové pod kategóriou blog, je možnosť mi položiť otázku, napíšte to, tam je to čiste anonymné, na mene nezáleží a ja sa pokúsim vám zodpovedať tieto otázky. Priatelia, teším sa na ďalšie stretnutie s vami a na vaše otázky. Pekný večer, priatelia.